Dovolte mi teda vás poinformovať, že absolútnou Slovenkou roka za rok 2024 sa stáva inžinierka Alena Danková. Je to pre mňa veľká podsta, veľký záväzok, veľká motivácia robiť svoju prácu ešte lepšie, ako ju robím, aby som nesklamala všetkých tých, ktorí mi dali hlas. Myslím si, že bez podpory slovenských elektrární by som sa sem nedostala na pódium ako víťazka jedna kategórie a už vôbec nie ako absolútna Slovenka. Väčšina mi už predtým povedala, že ty to vyhráš, takže mi povedia, že ja som ti to hovoril. A budú mi gratulovať, budú radi, budú pyšní, že naša firma v podstate má reprezentanta v podobe Slovenky roka, absolútnej Slovenky roka. Keď som tu videla ostatné dámy a počúvala ich príbehy, tak som si prišla proti ním taká malička. Myslela som si, že boli tu silnejšie osobnosti, silnejšie príbehy ako ja. Verím tomu, že vďaka tomuto oceneniu budem inšpiráciou aj pre mladé dievčatá, aby sa vybrali, ak o tom uvažujú, študovať napríklad tak ako ja jadro. Myslím si, že keďže ich mám dve, tak jedna skončí vo vitríne alebo na poličke v práci a jedna skončí na poličke doma.